sklčujúcimi srdiečkami. Pozrite sa, tu ich máme, s láskou vám ich odovzdáme. Kresli sme jeden domček, pri domčeku jeden stromček a v domčeku jednu mamu, láskavú a ustráchanú. Linia je ocka a najväčší zrenko, čo nám svieti. S plastenými spravili sme rozprávkové mesto, zmestí sa tam veľa detí, možno 100 i 200. Zapáram na stromečky, musí sadnúť mamičky. Jedna ručka, dve ručičky, plietli polahúčky. Papierové košíky na keksy a cuklíky. Koľko je ich, pýtate sa? Muž pre všetkých mami predsa. Ten najkrajší dáček z lásky zdobia nežné sedmokrásky a tiež krehké lupienky, fialky či snežienky. Tie srdiečka majované, naozaj vám z lásky dáme. No a preto, drahé mami, že vás máme, že ste s nami, blahoželať vám nechceme, tým, čo všetci dobre vieme. Tančekmi a pesničkami pre vás, naše drahé mami. Sa bojím, vyslúžiť sa k nemu a on ma pozbudí. Ak plačem, poteší ma. Prajem všetkým deťom na svete, aby mali takého ocka, ako mám ja. Otec ide domov, otvára už vráta, celý je zo zlata. A keď ani nie je, srdce mi poskočí, keď sa na mňa pozrú oteckové oči. Modlitba za stárku. Matička Božia, ty deťom dvakrát milá, počúvaj, čo ti teraz rozpovieme. Nechaj nám stárku, aby nám dlho žila, starká má pre mňa času, koľko chce. Starká je ľúdna, má Boží pokoj v duši, starká sa o nás nikým nedelí. Má času ľúbiť nás a nič ju nevyruší. Pri nej má týždeň 7 nedelí. Matička Božia, ty, ktorú nepoznáme, no vieme o tebe, ozvi sa na môj hlas. Nechaj nám stárku, my spolu niečo máme, to nikto viac